Čaute, motorajďaci, nie, nie, nebojte sa, zima nám už skončila, chvála Bohu, a máme tu novú sezónu. Len nedávno na výstave som vám predstavil jednu zaujímavú novinku, ktorá sa mi fakt páčila, a vtedy som vám prisľúbil, že verím, že čoskoro si ju vyskúšame. A dneska sa to podarilo, veľmi sa tomu teším, napriek tomu, že dneska nebol ideálny deň, že pršalo, že cesty mokré a je to trošku motorka aj do terénu, takže nám to celkom nesadlo, tak jak by sme chceli, ale nič z toho ma neodradilo, pretože som bol fakt na túto motorku zvedavý. A nech sa páči, tu ho máme úplne nový Scrambler 1200 XE. Motorka, ktorá aj mňa trošku prekvapila, pretože táto značka, priatelia, Triumph, konečne jeden z prvých mal tie gule, tak to poviem, a postavil motorku, postavil Scramblera, ktorý sa na to nielen hrá, ale naozaj Scramblerom aj je a naozaj je to motorka postavená do terénu. A za to má Triumph odo mňa veľký plus, veľký dobrý bod. On rovno priniesol dve verzie tejto motorky, nielen jednu. Pozeráme sa na XEčko, to je verzia, ktorá je viac, teda namierená do terénu. A ešte je štandardná, nižšia verzia, to XEčko. A treba povedať, že aj to XEčko strčí do vrecka kopu iných konkurenčných scramblerov, pretože aj to XEčko jazdí napríklad na 21-tke a má 200-ky zdvihy, ten základný, ten nižší model. My sa ale budeme... O tých rozdieloch medzi nimi som vám povedal v tom predchádzajúcom videu priamo z výstavy, takže nebudem to teraz zbytočne opakovať, tu vám to video nalinkujem, to si potom pozrite, ak chcete, aby ste sa dozvedeli tie rozdiely. My tu máme XEčko, čomu sa teším, viac do terénu, zameranú verziu a o nej budem hlavne rozprávať. Táto motorka sa líši hlavne v tom, že teda má prednú vidlicu šova so priemerom krzákov 47 a má 250 zvyk vpredu. Vzadu tu na ceste tento výfuk, to teraz moc nevidíme, ale sú tam dve tlmiče, zdvojené tlmiče klasicky, plne nastaviteľný a vzadu je to ohlinc. Takže plne nastaviteľná šova vpredu, plne nastaviteľný ohlinc vzadu a 250 mm zdvih. Zadné koleso 17, predné 21, tak jak potrebujeme do terénu. Tie kolesa sú ináč Acronty a sú bezdušové, ako si môžete všimnúť. Tie špice idú z vonkajšej strany rafikov, takže úplne paráda. Základom toho motora, tejto motorky je samozrejme tento motor 1200. Je to 1200, ale nevyzerá na to. Vidíte, že má fakt kompaktný tvar. My ten motor veľmi dobre poznáme. Svojho času, keď som testoval Truxtona, tak som bol fakt nadšený z tej motorky. To je v podstate ten istý motor. Neskôr prišiel Bonneville, Bobber napríklad a podobné stroje. No ale tak ja inklinujem k týmto strojom, ktoré sa nezľaknú aj terénu, tak to poviem. A preto v tomto spojení tento motor v tejto motorke mi príde, že úplne že paráda. Celkovo, ako tá motorka vyzerá, je podľa mňa úplne, že brutál, že sexy by som povedal. To je motorka, s ktorou sa dá chodiť po meste. Neobmedzuje ma to na tej ceste nijako, to jazdenie. Fakt si užijem ju na ceste, na kavičke, na to bežné oné. Užijem si ju aj na štúrci. Dneska bol síce mokrý ten štúrec, ale užijem si ju. A navyše môžem s tým vybehnúť aj do terénu. Samozrejme, to dnešné moje jazdenie v teréne bolo také v rámci možnosti toho, že je mokro a v rámci toho, že mám tieto cestné gumy. Ale príde mi to ako veľmi dobré spojenie imidžu, funkčnosti na ceste a funkčnosti v teréne. No po takomto kvetnatom úvode sa môžeme teda na motorku pozrieť. Vidíte, takto si ju dvihnem z bočáku a snažím sa ilustrovať, že tá motorka nie je nejako extra ťažká. Bavíme sa tu o 200 kg, konkrétne 207 má táto verzia suchej hmotnosti. Sedadlo je 870 mm výška. Pre mňa mám 182, je to nižšie ako napríklad Afrika alebo nejaké adventure, napríklad KTM-ka a podobne. Je to proste v pohode. Trošku sa tu na rozširuje tá motorka, hlavne kvôli tomu výfuku na tejto strane a tu nad tým kaslíkom, ale sedadlo je ináč úzke a v dobrej výške. Tá základná verzia je ešte o 3 cm nižšia. To, čo tu máme, spomínaný ospevovaný motor, je to pekný dvojválec, pootočená kľuka, 90 koní, 110 Nm. Zasa niečo, čo je mne blízke, lebo vždy spomínam, že
ten pomer 100 na 100, 100 koní, 100 Nm je proste ideál pre zábavnú jazdu na motorke. Tu je to z 1200, má ten motor to všetko, čo potrebuje, má nejaké drobné vibrácie, má zvukový prejav, dokáže ísť podtočený s takým tým spôsobom, že cítite, že vám dá najavo, že by chcel možno podradiť, ale napriek tomu má tú ochotu a ide, neprotestuje. Čiže má tam taký ten buldočí prejav a s tými správnymi vibráciami to, čo vás na tom baví. A samozrejme, dá sa aj trošku vytočiť a dá sa poťahať za uši. Skôr je to motor, čo má silu ako nejaký výkon vo vysokých otáčkach, takže na jazdu a zábavnú jazdu ako stvorené. Spomeniem brzdy, môžete si všimnúť Bremba M50 monobloky. Ťažko dneska nájdete niečo lepšie. Samozrejme dvojkotúč nemusím spomínať, že je tu ABS-ko. Táto vyššia verzia má plne náklonovú celú tú elektroniku. Celá elektronika je veľmi, veľmi bohatá v tej sériovej ponuke. Máme tu farebný displej, ako je u Triumfu zvykom. Takto jednoducho sa dá nastaviť jeho sklon. Ten displej je plne farebný, ale má pekné dve témy. Obidve sú analogové s ručičkami, otáčkomer, rýchlomer. Veľmi pekne to vyzerá. Na zmenu režimu, režimov máme 6, je tu na ľavej rukoveti tlačítko. Vlastne. Môžeme si to vlastne aj ukázať. Pekne vás privíta, že Scrambler 1200. Samozrejme máme bezkľúčový štart, takže toto tu je kľúč, ktorý mám celý čas vo vrecku odložený. Tu vidíme tú prvú tému. Jednoduchým stlačením tlačítka tuto si prepínam tých 6 režimov. Tu nám hneď vypisuje, čo sa v tom režime deje, takže teraz mám napríklad športový režim, čiže bude roadové ABS-ko, športová trakčná kontrola a športová mapa. Mám tu režim offroad napríklad, ten už je custom, pretože som si ho v menu upravil. Mám tam offroadové ABS-ko a trakčnú som si úplne vypol, to som si nastavil tak ja. Hej, a mám offroadovú mapu. Je tu aj režim Offroad Pro, kde je napríklad povypínané úplne všetko. Je tu režim Rider, kde si v menu to nastavíš, ako len chceš. A samozrejme tradičný režim Rain. No a štandardný režim na cestu. Samozrejme, týmto tlačítkom sa dá skočiť do menu. A menu sa ovláda týmto joystickom, ktorý sme už pochvaľovali na Tigroch minulý rok. Trošku si treba zvyknúť, že tu sú tie smerovky a hneď pod tým je ten joystick. Ak na tej motorke nejazdím, tak sa mi stáva, že si to pletiem, lebo napríklad mapu treba potvrdiť stlačením toho tlačítka Select a ja stláčam tlačítko na vypínanie smeroviek. Ale to sú také veci, s ktorými sa majiteľ zoznámi. Tá prístrojovka je perfektne čitateľná a celé to menu je hodne jednoduché. Nič tam není nejako hlboko utopené v tom menu, takže viem si ponastavovať všetko možné a tu si nakonfigurovať aj tie jazdné režimy, vrátane toho svojho. A tým pádom sme, čo sa týka tlačidiel, vybavení. Tých jazdných režimov je teda 6 a je príjemné aj to, že vlastne netreba si žiadne režimy prikupovať, takže v tej motorke sú. Tak, jak sa na túto motorku teraz pozeráme inak, to je jej sériový stav. Čo sa týka ďalších vecí, samozrejme nemôže chýbať kompletné ledkové svetlo tu vpredu. To denné svietenie je v takom tvare písmena T. Na tej motorke, kdekoľvek sa pozrete, je množstvo krásnych detailov. Pekne schovaný olejový chladič, tuto tá lambda sonda, krásne výfuky, ten motor dobre vyzerá. Pod týmto je schované to vstrekovanie, ale vyzerá to ako kryt karburátorov. Ešte aj na fajkách je logo Triumph. Pekné páčky, zubaté stupačky, samozrejme dá sa vybrať tá guma. Fakt akože, kde sa pozriete, tam to vyzerá super. Ďalšia vec, pekná nádrž, proste retro, víčko, zamykateľné. Tu na len ten uchyt tej nádrže týmto pásom vlastne drží. Je to spojenie krásne tej moderny a teda toho retro štýlu a tej moderny. Poďte sa pozrieť ešte aj na zadné svetlo. Takisto je tu ten tvar toho tečka. Takých vecí na tej motorke nájdete množstvo a dokážete sa na ňu pozerať naozaj dlho. No, asi je každému jasné z toho, čo som všetko povedal, že tá motorka sa mi páči a môžem vám teraz niečo povedať aj o tom, ako jazdí. Tak a bol by hriech vám Scramblera aj nenaštartovať, aj keď sa bavíme tu na sériových výfukoch.
toto je zvuková kulisa, ktorá ťa sprevádza, keď na ňom jazdíš. Trošku som to už načrtol aj v úvode. Ideálna kombinácia výkonu krutiaku v motore, na motorke, na ktorej není nič zbytočné, nie si v nej utopený, nemáš tu nič, je to kvázi naháč, ale krásnym retro štýlom. Sedíš v motorke, máš riaditka a máš veľmi dobrú kontrolu nad tým, čo sa deje. Na Štúrci som sa dneska vozil, aj keď bola mokrá cesta a do toho pršalo, ale samozrejme som sa vozil predtým aj po meste. Je to motorka, ktorá sa mi zdá, že je o triedu ľahšia, ako vyzerá. Chce sa mi na ne robiť kadejaké blbiny. Chcelo sa mi to dvíhať na zadné. Samozrejme, po plyne stačí ísť a ona ide, kým do toho nezačne, keď sa trakčná kontrola. To som mal nejakú tú cestnú mapu. Keď som jazdil tu na Štúrci, bolo zaujímavé, že chcelo sa mi aj vysadať takým tým klasickým spôsobom, ale veľmi ma to lákalo aj vyložiť si tú nohu a zobrať si tú zakrutu tým motardovým štýlom, takú tú pomalšiu, ostrejšiu zakrutu, takže je to motorka viacerých tvári a toto ma na nej bavilo. Potom som teda prišiel do toho terénu, aj keď je jasné, že to není stávané ako enduro, tak zo všetkých scramblerov je toto úplne, že to najlepšie, čo som našiel. Tak, jak to je v sérii, proste všetko, nič mi tu nevadí. Tá ergonomia je OK, tie stupačky sú fajn. Čo trošku prekáža, je šírka tu na tejto časti, hlavne na tej pravej strane ten výfuk. Tu je to daň proste za ten štýl, za to, ako dobre to vyzerá. Keď som v tých stupačkách, tak proste už kolena mám ďalej od seba a neviem, zovrie tu nádrž, hej, ale to už sa bavíme o takých detailoch, predsa sa netvárme, že to má byť vyslovené enduro. Je to motorka, ktorá to v teréne veľmi dobre vie a vynikajúco sa ovláda, ale jednoducho odhľadnúť na tú prácu s kolenami. Nízka hmotnosť, dobrá ovládateľnosť, fajnový podvozok. Veľmi musím povedať, že sa mi zapáčila a viem si predstaviť, že by som si takúto motorku kúpil. Bolo by to oveľa štýlovejšie ako motorka, ktorú mám teraz. Výkonovo je na tom lepšie, výkonovo je na tom tak, že sa môžem na nej voziť s hocikým, doslova s hocikým, kto má akúkoľvek cestnú motorku. Bez problémov môžem si s nimi zajazdiť na cestných kolesách alebo polocestných. Dal by som si tam nejaké väčšie štople asi, ak sú tam teraz a jazdil by som po cestách úplne že bez obmedzení, na výlety. Viem si predstaviť pravdepodobne aj na nejakú tú dovolenku alebo tak i sám. Možno by trebalo poriešiť trošku tú batožinu, ale určite by to šlo. Určite by to šlo aj absolvovať na tom nejakú turistiku. Takže príde mi to ako veľmi, veľmi zaujímavý stroj. No a v poslednom rade to enduro. Asi len je to otázka do toho, na koľko by ma pustilo srdce, aby som toto kantril v nejakom väčšom teréne, ale rozhodne tá motorka na to má. Bol som zvedavý aj na to zadné odpruženie, tá klasika, ako to bude zvládať, ale je super, že ten Triumf v tomto smere sadil na toho Ohlinsa a ten tú prácu robí dobre. Vzhľadom na to, čo som ja stihol dneska vyskúšať a nie je to tak, že by som jazdil s tým nejaké veľké úplné offroadovanie. Ale na to, čo som vyskúšal, ako mi tá motorka sadla hneď do rúk a ako sa parádne ovládala, tak to splnilo moje očakávania. Toľko asi odo mňa na teraz. Prestalo nám pršať, vyšlo slniečko, tak ideme sa ešte rýchlo trošku previesť a navyše Triumfa musíme dneska ešte zaviesť do predajne, lebo ho tam čaká nejaká paráda. Takže toľko odo mňa, ďakujem, že sledujete naše videá aj naďalej a ak máte akékoľvek nápady, pripomienky, tak nám píšte do komentárov, budeme len radi, píšte nám o motorkách, ako sa vám páčia a čo by ste chceli, možno aby sme natočili a tak podobne. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia.